pán tréner, tak čo k zápasu, prehrali sme, ale výkon bol asi dobrý. No tak samozrejme, bol tam veľa dobrých vecí. Boli sme veľmi blízko trojbodového zápisu a určite ten výsledok mrzí, pretože naozaj tam chýbalo pár sekúnd a hokej sa hrá 60 minút a nám pár sekúnd k tomu chýbalo. Na druhej strane tam bolo veľa dobrých vecí, chalani naozaj bojovali, hrali sme proti silnému súperovi, fyzicky silnému, korčuliarsky zdatnému, takže bol tam veľa obetavosti, veľa srdiečka, výborný výkon podal brankár Marek Čiliak, takže máme na čom stavať. Samozrejme, mrzí to, pretože sme boli blízko, ale je to prvý zápas, máme bod, ideme ďalej. Zajtra Švajčiari, treba niečo zlepšiť, alebo len trošku viac šťastia, aby sa nám naklonilo? No, šťastie, samozrejme tomu šťastiu vždy musí ísť oproti, aby sa vám vrátilo, takže bude to iný super, srdnatejší, predsa len Češi boli viac takí technickejší, aj keď naozaj boli fyzicky veľmi dobre pripravení, majú veľké a silné mužstvo. Švajčiari sú húževnatí, hrajú ten svoj taký jednoduchý systém, nastreľujú puky, tlačia sa do brány, takisto to bude fyzicky náročný zápas, pre nás veľmi dôležité, aby sme zregenerovali, aby to, že určite sklamanie tam určite prevláda, pretože sme boli blízko. To akurát tak môžeme smútiť do polnoci a zajtra nový deň, zajtra ďalší dôležitý zápas, ktorý môže veľa napovedať o postup do štvrťfinále, kde sa samozrejme chceme dostať. Marek, po zápase prehratom, ako hodnotíš zápas? Výkon to bol z našej strany celkom slušný. A tak škoda. Škoda, my sme tu tretiu tretinu sme hrali vlastne u nás prakticky, takže tretiu tretinu sme si mali sme tlak a už sme potom ten koniec nezvládli, no, aj v nohách to bolo, tam bol strašne teplo dneska, ale no to sa nemôžeme vyhovárať proste, no keby sme to tam umlátili pri mantineli, ale to už je jedno, ako prehrali sme v predĺžení, je to škoda, treba to ísť za hlavu, poučiť sa z toho a zajtra nový zápas. Prvý reprezentačný gól, ako chutí? Tak som rád, že mi to tam padlo, ale škoda toho záveru a keby sme vyhrali, tak by bol určite by chutilo oveľa lepšie. Ako sa ti hralo proti Česku? Výkon to bol dobrý, aj keď nakoniec ten výsledok nevyšiel? Tak hrali sme dobre, využili sme tam presilovky a škoda, no, škoda toho záveru, tam už sme sa snažili to udržať a 9 sekúnd a musíme sa na to pozorovať, to sa nám nemôže stávať a na takomto šampionáte a tak už sa to stalo a treba dobre zregenerovať a nachystá sa zajtra na Švajčiarov. Švajčiari budú iný super, ťažší, ľahší, iný štýl? Tak neviem, uvidíme, pozrieme si nejaké video a nikto nebude ľahký na tomto šampionáte, takže treba sa na každého prichystať na 100% a hrať náš hokej a náš systém a potom môžeme hrať s každým.